Akagi, v preklade Červený hrad, a jej polovičná sestra Kaga, Narastajúce šťastie. Dvojice najváženejších japonských lietadlových lodí druhej svetovej vojny. Prvá z nich mala byť pôvodne druhé plavidlo bojových krížnikov triedy Amagi. 5. februára roku 1920 vzhľadom na Washingtonskú dohodu bolo rozhodnuté, že Akagi a Amagi budú dokončené ako lietadlové lode. 1. septembra 1923 zasiahlo Japonsko silné zemetrasenie, ktoré poškodilo v lodeniciach v Yokosuke rozostávanú Amagi, hotovú zhruba na 40%. Jej trup bol zošrotovaný a ako náhrada bola vybraná Kaga, ktorá mala byť jednou z bojových lodí triedy Tosa, ktoré boli zrušené za rovnakých podmienok Washingtonskej dohody ako trieda Amagi. Akagi bola dokončená v marci roku 1927, o rok neskôr lodenice dokončili aj Kagu. 30. novembra 1929 nahradila Kaga Akagi ako loď prvej divízie lietadlových lodí, ktorá bola presunutá do rezerv. Obe boli konštruované s tromi letovými palubami a jedná sa o jediné lode s takouto konštrukciou. Obecne toto usporiadanie ale nebolo ideálne a počas 30. rokov prešli modernizáciou, ktorá značne zmenila ich vzhľad. V roku 1934 bola zahájená prestavba Kagi a rok na to podstúpila konštrukčné práce aj Akagi. 25. júna 1935 bola dokončená Kaga a 31. augusta 1938 Akagi. Bola vybudovaná jedna letová paluba takmer po celej dĺžke ich trupov, čo im umožnilo niesť až o tretinu viac lietadiel, teda približne až 90 strojov. Okrem toho dostali aj ostrovné nástavby Akagi na ľavoboku, umiestnené na druhej strane od komína. Okrem nej niesla ostrov na ľavoboku len Hiryu. Predpokladalo sa, že je to lepšie umožní operovať s inými lietadlovými loďami počas navádzania lietadiel, čo sa ale ukázalo ako nepraktické. Spôsobovalo to viac nehôd počas pristávania ako v prípade lietadlových lodí s ostrovom na pravoboku, ktorý počas modernizácie dostala takto umiestnený aj Kaga. Okrem toho ďalšou významnou zmenou bola aj výkonnejšia pohonná sústava s dlhšou životnosťou. Po týchto úpravách boli obe lode plnohodnotné plavidla tvoriace prvú divíziu lietadlových lodí. Kaga sa v roku 1932 a 1937 až 8 zúčastnila bojov počas japonskej vojny proti Číne. Jej letky bombardovali rôzne ciele a zostrelili mnoho čínskych lietadiel. V tomto období až do roku 1940 sa do japonských útokov na ciele v Ázii zapojila aj Akagi. 21. mája 1941 sa stala vlajkovou loďou 1. divízie Kaga, 23. októbra toho istého roku bola ale za vlajkovú loď určená Akagi. 26. novembra 1941 v 6 hodín večer vyrazili Akagi a Kaga zo zálivu Hitokapu. Spoločne s nimi sa plaví aj 2. divízia lietadlových lodí Hiryu a Soryu a 5. divízia lietadlové lode Shokaku a Zuikaku. Spolu s nimi aj bojové lode Hiei a Kirishima, ťažké krížniky Tone a Chikuma, ľahký krížnik Abukuma, 11 torpedoborcov, 3 ponorky a niekoľko zásobovacích lodí. Tomuto mohutnému uskupeniu velil viceadmirál Chuichi Nagumo z Akagi. Ich cieľom bola americká základňa pacifickej flotily Pearl Harbor. 7. decembra 1941 dorazili do oblasti vzdialenej vyše 300 míľ severovýchodne od základni. Prvé lietadla vyslali niekoľko minút po 6. hodine ráno havajského času. O 8 hodín 40 minút nasledovala prvú vlnu druhá. Lietadla z Akagi a Kagi spoločne napadli West Virginiu, Tennessee a Oklahomu. Akagi svoju letku vyslala aj proti bojovým lodiam Maryland a California a Kaga sa medzi tým zamerala na Arizonu a Nevadu. Akagi stratila počas boja 5 lietadiel, Kaga 15. Po pristáti druhej vlny lietadiel celý bojový zväz opustil oblasť, i keď bolo v pôvodnom pláne vypustiť ešte tretiu vlnu. Obecne to Japonsko považovalo za úspech, avšak najvyšší admirál japonského cisárskeho námorníctva Isoroku Yamamoto si uvedomoval, že operácia bola neúspešná, keďže americké lietadlové lode sa v tej dobe nachádzali mimo prístavu. Začiatkom roka 1942 sa zúčastnila Akagi s Kagou rady bojov v Indonézii. V januári obe lietadlové lode útočili na Novú Britániu, kde ich lietadla podporovali boj japonskej armády. 19. februára podnikali nálety na Port Darwin v Austrálii. Podarilo sa im potopiť 8 menších nepriateľských lodí a zničiť mnoho lietadiel. O niekoľko dní neskôr sa zúčastnila útoku na Jávu. 26. marca Akagi operovala pri útokoch v Indickom oceáne bez Kagi
na ktoré prebiehali v tom čase opravy po tom, čo narazila na útes. Pod vedením admirála Naguma spolu s ďalšími lietadlovými loďami, bojovými loďami triedy Kongo a viacerými menšími plavidlami bojovala proti Jamesovi Somervilleovi o Ceylon. Dňa 4. júna 1942 bola zahájená posledná bitka obidvoch lietadlových lodí. Masívny zväz pod tradične vedením admirála Naguma, zložený zo 7 bojových lodí, menších plavidiel a jeho hlavnej sily, 2. úderného zväzu, ktorý tvorili lietadlové lode Akagi, Kaga, Hiryu a Soryu. Táto štvorica niesla celkovo 73 stíhacích lietadiel A6M Zeke, známych ako Zero, 86 strmhlavých bombardérov D3A1 Val a 93 torpedových lietadiel B5N Kate. Tieto stroje mali tiež najlepších japonských pilotov, čo zároveň znamená aj najlepších na svete. Japonci prišli o moment prekvapenia, keďže celá operácia bola prezradená bez ich vedomia pomocou rozlúštenia japonského kódu Američanmi. Admirál Chester Nimitz sa na útok pripravil rozmiestnením troch sestrských lietových lodí triedy Yorktown. Spolu obsahovali letecké sily ČTUC, 77 stíhacích lietadiel F-4F Wildcat, 112 strmhlavých bombardérov SBD Dauntless a 42 torpedových lietadiel TPD Devastator. Na Midway sa medzi tým nachádzala pripravená druhá letecká peruť. O pol piatej ráno miestneho času vypustili lietadlové lode letky s cieľom bombardovať Midway. Prieskumné lietadlo z križníku Tone o 8 hodine a 20 minúte informovalo o prítomnosti amerických lietadlových lodí. Nagumo aj ďalšie vrchní dôstojníci si uvedomovali, že celá operácia je v ohrození, rovnako tak, že kedykoľvek sa môžu objaviť lietadla z amerických plavidiel. USS Enterprise vyslala svoju letku asi o hodinu skôr, než sa o prítomnosti lietadlových lodí Japonci dozvedeli, Yorktown svoje lietadla vyslala o 8.38. Medzi tým situáciu sledovala americká ponorka USS Nautilus. Ponorku si však všimol torpedoborec Arashi a začal ju prenasledovať. Táto skutočnosť zohrá neskôr významnú úlohu. O 9. hodine a 17. minúte Nagumo prikázal zmenu kurzu uskupenia a tak sa šťastne vyhol strmhlavým bombardérom z USS Hornet. O pár chvíľ na to, o 9.20, ale bol zväz objavený letkov z Hornetu, tentokrát ale torpedových bombardérov. Nespôsobili ale žiadne škody a všetkých 15 strojov bolo zostrelených. Druhá vlna, ktorá dorazila o 9.38, skladajúca sa zo 14 torpedových lietadiel z lodí USS Enterprise, sa zamerala na Kagu. Všetkým torpedám sa ale vyhla a americká letka bola opäť až na 4 stroje zostrelená. Ďalší útok z Enterprise a Yorktown prebiehal pred 10. hodinou. O 9.55 letka korvetného kapitána Clarencea McCluskeyho, čítajúca 32 strmhlavých bombardérov, spozorovala brázdu za torpedoborcom Arashi po tom, čo skončil neúspešné prenasledovanie ponorky Nautilus. Torpedoborec sa vracal k japonskému uskupeniu a tým istým smerom sa rozhodli vydať aj americkí piloti. O 10 hodín 22 minút doleteli k japonskému zväzu a zahájili útok na Kagu, Akagi a Soryu. Prvé bomby Kagu minuli, druhý útok sa ale podaril a zasiahli ju celkom 3. Počas tohto útoku zomrel aj jej kapitán Okada Isaku. O 10 hodín 26 minút malá skupina bombardérov zaútočila na vlajkovú loď Akagi, ktorá utrpela podobne ako Kaga 3 zásahy a tiež začala horieť. Jej kormidlo sa zaseklo 20 stupňov smerom doprava a pohybovala sa len v kruhoch. Medzi tým zapálili lietadlá z USS Yorktown v Soryu. Po 11. hodine 46. minúte sa motory Akagi zastavili a admirál Nagumo preniesol vlajku na krížnik Nagara. Evakuácia Akagi prebehla o 16.00, na ne však ostal kapitán Taijiro Aokiho a členové opravárenského týmu. Záchranu posadky Kagi zahájili o 16.42 torpedoborce a jeden z nich, Hagikaze, o 19.25 na Kagu vypustil dva torpéda, čo definitívne potopilo. Akagi medzi tým horela celú noc, až kým admirál Yamamoto, ktorý sa nachádzal na bojovej lodi Yamato, vydal rozkaz potopiť ju. Pravarenský tým bol evakuovaný, kapitán Aoki tiež, ale musel byť zo svojej lodi odvedený násilím. Horiacu Akagi o 5. hodine a 20. minúte ráno potopili 4 torpedoborce, každý z nich vypustil jedno torpédo do jej ľavo boku. Počas tejto bitky stratili Japonci všetky 4 zúčastnené lietadlové lode, zatiaľ čo americké námorníctvo len USS Yorktown. Práve po Midway sa začali misky vák prelínať na stranu Američanov a japonské námorníctvo sa z tejto porážky nikdy nespamätalo. Dnes je po Kage pomenovaná druhá vrtuľníková loď triedy Izumo DDH-184 Kaga.